No ja chcem byť stále vitálna, zdravá, šťastná, plná života, k tomu štíhla samozrejme, sebavedomá a chcem robiť niečo pre seba stále. Podcast s Antóniou Mačingovou. Prestaňte dietovať, naučte sa jesť. Tak áno, či nie? Povedať to trendom, ktoré sú momentálne v jedálničkoch. Trendy ako raw strava, smoothies, vegánstvo, vegetariánstvo, výživové doplnky, ako napríklad kolagény. Tak čo, áno alebo nie? Dobrý deň, prajem Antónii Mačingovej. Dobrý deň. Dobrý deň. My sa dnes budeme veľmi na rovinu baviť o rôznych trendoch, ktoré v stravovaní vidíme na sociálnych sieťach. A surová strava, paleostrava, rôzne keto diety. Toto všetko je možno veľmi trendy a znie to skvelo, ale bude to naozaj to, čo nám môže priniesť benefit a úžitok? Tak poďme rovno na to, či teda ísť po trendy veciach, alebo či naozaj počúvať samého seba. Čo sa najviac osvedčilo vám? Viete čo, ako ste to nazvali, že sú to trendy, tak sú to naozaj trendy preto, lebo ľudia, koľko ľudí, toľko chutí a vlastne každý vymýšľa to, o čom si myslí, že mu pomohlo a ide to posúvať ďalej, ale je to to, čo sme sa bavili už viackrát, že teda strava by mala byť zostavená tak, aby prospievala nášmu tráveniu. A to znamená, že teda trávenie začína v ústnej dutine. Sú tam enzymy, ktoré trávia našu stravu. Toto, čo my konzumujeme, sú v slinách. A keď napríklad tie populárne teraz smoothie rôzne. Viete, to je nápoj, ktorý vy si vytvoríte a pijete ho. A častokrát je zložené z takých súčastí, ktoré naopak nášmu tráveniu nepomáhajú. Práve a neprejaví sa to i hneď samozrejme, ale môže to vytvoriť rôzne problémy zdravotné. Čiže tieto teórie sa môžu posudzovať po dlhšej dobe, že či teda sú nám prospešné alebo nie sú nám prospešné a ak sa chceme presvedčiť o niečom, tak nestačí jeden mesiac držať tento trend, potom skočiť do iného trendu a čakať, ktorý zaberie, aby teda sme sami dopracovali k tomu nášmu výsledku. Čiže keď chcete niečo skúšať, tak ono by sa to malo, výsledky by sa mali prejaviť do 2 mesiacov. A malo by sa to prejaviť tým, že to ide znútra von, tak malo by sa to prejaviť jednak na tom, ako sa náš výzor mení, ale hlavne je to o pocite, o tom, či budeme mať tú energiu, či budeme vitálni, či sa budeme dobre cítiť, či budeme mať dobré trávenie. Čiže o tom to je. Ja som, takže dobre, takže byť trpezlivý, dopriať si, keď už chceme vyskúšať trend, aspoň tie 2 mesiace, aby sa nám to teda prejavilo. Častokrát poďme na tie smoothies, lebo to ma zaujíma. Čítala som a samozrejme ako matka 2 dcér som pripravovala mojim deťom všelijaké mixy zeleninky, ovocia a potom som čítala, že zjedli by ste vy niekedy náraz 3 jablka. No, zjedli by ste niekedy náraz proste naozaj akože 300 gramov čučoriedok. To je presne to, o čom hovorím, že teda trávenie začína v ústnej dutine. To znamená, že zuby slúžia na to, aby my sme prežúvali. Sliny slúžia na to, aby sa začal ako keby už ten tráviaci proces v ústnej dutine a pokiaľ my niečo zmixujeme a iba to do seba nalejeme, tak v podstate vynecháme ako keby ten úvodný akt toho trávenia, čiže do seba nalejeme len zdroj nejakej fruktózy a bez toho, síce je tam vláknina, ale naozaj je to vysoký objem určitých nie stále najvhodnejších nutrientov. A tieto smoothies majú ešte aj nejaké iné úskalia, okrem toho, že teda vynechávame presne ten prvý krok, kedy žúvame, kedy sa nám vlastne vytvoria sliny, kedy už natravujeme tú potravu a zjeme jej podstatne menej, ako keď si ju rozmixujeme. Tak ja by som sa určite vyhla takémuto spôsobu v zimných obdobiach, keď vlastne potrebujeme mať niečo teplé, čo by nás zahrialo. No a určite u ľudí, ktorí majú zápalové procesy v trávení, tak tá surová strava alebo ja neviem, surová zelenina, surové ovocie nie je práve najlepšie riešenie. Tak áno, presne, ďalšia vec je surová, lebo to väčšinou hádžeme do toho smoothies a my sa teraz bavíme teda hlavne o zelenine a ovoci. Dobre, téma smoothies je jedna vec, je tam ešte niečo, čo sa k tomu potrebujeme dodať? K smoothieskam?
v takom zmysle, že teda či naozaj okrem toho, že to nenatravujeme a zjeme toho veľa, majú ešte nejaké iné úskalia? No, môže sa stať, že teda pokiaľ si ľudia rátajú kalórie, tak v podstate v tom objeme je naozaj veľký objem tých kalórií, ktoré v podstate nemusia zapadať do toho nášho harmonogramu kalorických. A my si ich proste tak jednoducho vypijeme, ešte sú aj mňamkové. Vypijeme a v podstate, viete, ono to nie je ani veľmi dobre preto, lebo to rozkolíše cukor a môže to spôsobiť to, že ja neviem, 2 hodiny budete mať hlad. Čiže ja by som veľmi rozmýšľala nad tým, že či smutí áno alebo nie a hlavne si počkať naozaj na tie 2 mesiace, kedy uvidíte, ako to na vás pôsobí. Poďme teda k surovým veciam, lebo áno, potom ideme na surovú stravu ako takú. Teraz ste spomenuli, že áno, v zimných mesiacoch sa ideme radšej zahrievať. A ono, tá surová strava, tam je presne tá hranica, že teda nič sa nesmie zohrieť na viac ako, myslím, že 45 stupňov je tá hranica, kde to vie byť zahrievané. Čiže áno, čo so surovými vecami? Áno, alebo nie je teraz taký veľký trend byť raw? No, to je presne to, čo som hovorila pred chvíľkou. Ak teda idete niečo riešiť, a nemáte v poriadku to trávenie a zaradíte si surovú stravu, tak môže ešte viacej ako keby poškodiť to trávenie, ako keby ste si začali pripravovať teplne upravenú zeleninu. Čiže opäť je to individuálne. Niekomu to prospieva, niekomu to neprospieva, takže ja nemôžem povedať, čo vám prospieva. Môžem povedať, čo prospieva mne. Ale vy to nemáte zaradené v harmonizačných Nie, určite programoch? Nie. Surová strava, možno, že prvý týždeň, čo máme v tom 28-dňovom programe, čo mám, tak mám surové jablčka, mrkvu, orechy a vlastne všetky tie ingrediencie, ktoré sú tam dôležité vlastne kvôli tomu, aby sa doplnili určité vitamíny a minerály. Hej? Čiže tamto je jediné, čo je surové, ale ľudia si to môžu teplne upraviť napríklad tak, že si to prihrejú na masle ghee. A tým pádom vlastne je to jedlo, ktoré je vhodné aj v chladnom období takto upravené. Ale čisto, aby som sa ja špecializovala nejako na odporúčanie na surovú stravu, tak toto nie. Tie trendy, presne ako sme vraveli, vegánstvo, vegetariánstvo, s tým máte dokonca osobnú skúsenosť. No. Tak vegetariánstvo u vás teda v žiadnom prípade? Vegetariánstvo nie, preto, lebo sú to väčšinou potraviny, ktoré ja nemám enzym na trávenie týchto potravín a v podstate tým pádom som si kedysi vypracovala vyslovene aj histaminovú intoleranciu, čiže ja už som veľmi opatrná s takýmito pokusmi a držím sa toho, o čom viem, že mi robí dobre. Čiže vlastne trendy cez vás veľmi neprejdú, pozerám. Nie. Robím to, čo naozaj akože mi prospieva a nepotrebujem experimentovať už vôbec. A čo by vás akože tak motivovalo, že keby ste videli niečo nové alebo aj možno z minulosti, že čo bolo to, že si povedali, že tak toto idem vyskúšať, lebo toto by mohlo byť zaujímavé. Musí to byť podložené vedecky alebo vyslovene... Nie, ja idem cez intuíciu a hlavne cez to, či viete, tým, že ja sa už dlhé roky stravujem tak, ako to odporúčam, tak ja mám ako keby takú klapku v sebe, keď viem, že toto nie. Hej, že toto moje telo toto si nežiada. Môj organizmus už nejde potom, aby som ja do seba tlačila niečo, čo je trendy len preto, lebo to niekto odporúča. Čiže ja sa držím toho, čo hovorím. Poďme na trend, ktorý teda ste priniesli do stravovania pomerne tak akože výrazne a to je vo mnohých receptoch, ktoré nájdeme cviklu. Poďme si o nej povedať, prečo je taká super. Toto je taký váš trend, ktorý akože naozaj už dlhodobo sa objavuje, tak prečo práve cvikla? Ono nie len cvikla, ono všetky tie potraviny, ktoré ja mám prvé 2 týždne prevažujú v tom jedálničku, tak hlavne kvôli tomu, alebo ako som už spomínala, že to sú všetko potraviny, ktoré obsahujú makro- a mikronutrienty, ktoré my potrebujeme. To znamená, že vitamíny, minerály, no a vitamíny
práve to, že kedysi dávno, keď ja som už hovorila o tom mojom probléme a vtedy mi lekári odporúčali, že k môjmu bežnému stravovaniu ja by som mala zaradiť suplementy a výživové doplnky, ktoré mi pomôžu. A vtedy som si povedala, že prečo mám robiť niečo, čo podľa mňa jedno bude negovať účinok toho druhého, tak vtedy som sa rozhodla, že vlastne tie odporúčané suplementy ja premením do tuhej stravy. To znamená, že všetky tie vitamíny, ktoré mi oni odporúčali a minerály, ja som si naštudovala, ktorá potravina čo obsahuje a ja vlastne z tých potravín som následne zostavila ten jedálniček. To znamená, že všetky tie potraviny, ktoré tam sú a ktoré sú v úvode toho 28-dňového programu, tak vlastne obsahujú vitamín A, vitamín C, vitamín E, K, vitamín, prosto všetky tie vitamíny, ktoré naše telo potrebuje preto, aby mohlo fungovať. Tak vlastne, ako som už raz spomínala, že tá 28 má diagnostický charakter, to znamená, že sa ukáže okamžite, že ten žlč nie je v poriadku, lebo začne reagovať. Ale takisto cvikla je, okrem toho, že to je pre mňa to je prírodná lekáreň v jednom kúse, ale obsahuje aj takéto červené farbivo, ktoré signalizuje, v akom stave máme naše trávenie, tráviace orgány a hlavne tenké črevo preto, lebo ak ho nemáme v poriadku, tak vlastne naše výlučky sú zafarbené do červená. A takisto, ako som už spomínala kedysi, že teda signalizuje, v akom stave sú naše obličky. No a pokiaľ viem, tak tí ľudia, ktorí spočiatku mali tieto problémy, že teda písali mi, že majú sfarbený moč alebo stolicu do červená, tak tam stačí len ukloniť tých ľudí, že pokiaľ to nie je vážny problém, tak ako si dávame do poriadku trávenie, tak vlastne začne sa strebávať táto látka, ktorá vlastne vytvára farbu našich výlučkov a tým pádom vlastne nám to ukazuje aj to, že to trávenie je už v poriadku. A to isté aj s obličkami, že teda keď si dáme do poriadku aj tie obličky správnym pitným režimom, tak vlastne aj tá farba už nebude. A je to tiež tá indikatívna červená farba. Áno. To podľa mňa poznajú mnohí, že keď si dáme boršť alebo hoci čo z cviklík intenzívne, tak áno, potom akoby sa možno aj prekvapíme niektorí, keď vstávame z toalety, ale takže to treba počúvať, proste treba sa na to treba pozrieť, sledovať, áno, treba sledovať, lebo napríklad cvikla má aj výrazne laxatívne účinky, to znamená, že u ľudí, ktorí majú prvé dni problémy s tým, že chodia častejšie na toaletu, tak je to úplne prirodzené a ono to prejde. Hej, je tam veľa vlákniny v tej strave a tým, že zvýšia príjem vlákniny, zvýšia príjem vody, tak je to úplne logické, že teda sa týmto spôsobom čistia. Častokrát mi písali ľudia, že toľko zeleniny, koľko zjedli za tie úvodné 2 týždne, nezjedli celý život. Čož je problém preto, lebo v podstate tá zelenina by mala byť základ nášho jedálnička a toto ľudia častokrát si neuvedomujú, že teda akú skladbu majú toho svojho stravovania, takže veľmi dobré je zaradiť do stravy zelenú zeleninu. Rukola je veľmi dôležitá, veľmi dôležitý je kôpor. Tieto zeleniny, ktoré obsahujú chlorofil a ten chlorofil je v podstate veľmi blízky našej krvi. To znamená, že ak zaradíme práve tieto druhy zeleniny listovej do jedálnička, tak výrazne si pomôžeme aj nášmu tráveniu, aj zdraviu, aj tomu, že sa naštartuje celý metabolizmus. A mne tak teraz napadlo, pretože to bol ďalší taký trend, a keď sme pri trendoch, jesť napríklad zelené farbivo z chlorely alebo zo spirulíny. A teraz ako keby je to opäť vo veľmi intenzívnej forme, pretože si dodávame nejaký prášok, poprípade v nejakých tabletkách to do seba dávame. Veľmi podobne je to aj s kolagénom. Sú to ako keby, znie to veľmi pekne, že je to je to prírodná vec, je to proste veľmi jednoducho spapateľné, lebo to v prášku niekde zamiešam. Áno či nie? Viete čo, neviem, lebo ja nemám skúsenosť s kolagénmi preto, lebo mne to príde
prirodzene ako si niečo proti môjmu presvedčeniu. Ale ono stačí niekedy zaradiť do stravy viacej vitamínu C, alebo koenzymu Q10 v kombinácii, tak toto je veľmi prospešné napríklad pre tvorbu nášho vlastného kolagénu alebo pre udržanie toho kolagénu. No a potom, keď ste hovorili o tých zelených potravinách, tak tam je to trošičku rozdiel, lebo ja si myslím, že tieto majú efekt na telo, len opäť sa netreba na toto spoliehať, ale je dobre použiť ako takú barličku pri našej zmene, ktorá vlastne urýchli ten výsledok. Hej? Čiže nespoliehať sa na to, že ostanem pri mojom bežnom stravovaní, keď si dávam na raňajky kávičku a koláč a vlastne zachránim to tým, že si dám niekoľko tabletiek zelených alebo ja neviem, ten jačmeň. Ale je potrebné naozaj meniť to stravovanie a toto používať na určitý štart tej zmeny. My sme sa bavili o tom, že dobré stravovanie, základné zložky stravy, čoho by malo byť koľko. Bavili sme sa o tom teraz, že čo teda nie veľmi je trendy, alebo akým trendom nie úplne podliehať, ako si ich na sebe otestovať. Čo by teda malo byť určite in v tom trende normálnom, našom, pravidelnom? Bielkoviny a vôbec tá skladba. Hovorili sme o zelenine. Čo by tam teda malo byť? Keď sledujem jedálničky, ktoré mi posielajú, keď konzultujeme stravu, tak v podstate je tam prevaha sacharidov. Naučení sme jesť cestoviny, naučení sme jesť rýžu, chlieb a proste všetky tieto zdroje sacharidov, ktoré neprospievajú nášmu telu. A obmedzuje sa mäso, lebo niekto tvrdí, že je to zdroj, alebo teda, že sa vytvorí akadejaké choroby z toho, ale nie je to pravda, preto lebo naše telo potrebuje bielkoviny, ako sme to už kedysi spomínali. No a ide o zdroj tých bielkovín. To znamená, pokiaľ vy si kupujete alebo vyberáte zdroj toho mäsa, ja neviem, u chovateľa, ktorý sa vlastne venuje tomu svojmu dobytku alebo tej svojej hydine, tak vlastne máte zaručené, že to, alebo teda aspoň myslím na tých 80% tam zaručené, že to mäso je čisté a že to mäso je také, ako bolo kedysi, je v takej kvalite a v takých hodnotách výživových, akých je to odporúčané alebo akých je to deklarované. Takže veľmi dôležitý je ten zdroj tých bielkovín a hlavne, čo je dôležité je v podstate nekombinovať tieto živočíšne bielkoviny so sacharidmi preto, lebo tak ako sme naučení k mäsu rýžu alebo k mäsu zemiaky, preto, lebo však to je normálne, tak to robili aj naši predkovia a nič im nebolo. Len naši predkovia nežili v takomto stresujúcom období, ako teraz žijeme my. Nejedli väčšinou rafinované potraviny, nejedli, ja neviem, priemyselne spracované potraviny a v podstate mali pohyb na čerstvom vzduchu, jedli 3-krát denne, nie týmto spôsobom stravovania a týmto životným štýlom, ako žijeme my. Čiže dôležitá je kvalita tých potravín, ktoré si vyberáme. Koľkokrát denne jeme a v podstate tiež ten pitný režim je veľmi dôležitý. No a aby som sa vrátila k tomu, čo ja teda odporúčam, tak vlastne ono sa hovorilo, že rovnaký diel by mal byť v sacharidoch, v bielkovinách, vláknina a tuk. Ale ja, čo teda mám svoju osobnú skúsenosť, tak v mojom prípade mne viacej vyhovuje, keď tých sacharidov mám čo najmenej, ale nevynechávam ich v jedálničku, čiže tí, ktorí poznajú môj spôsob stravovania, tak vedia, že ja odporúčam, alebo teda pripravujem recepty aj sacharidové, aj také tie bielkovinové,
z tých živočíšnych bielkovín, ale nie sú to buchty na pare. V rámci jedného jedla ja ich nekombinujem. V rámci jedného dňa áno, preto, lebo telo potrebuje všetko, potrebuje aj tie sacharidy na to, aby malo energiu, ale ja to nedávam do jedného jedla, čiže je to taká klasická ako keby delená strava. Ale keď si pozriete napríklad to vegetariánstvo, to je tiež istý druh delenej stravy, lebo tam nekombinujete živočíšne bielkoviny a sacharidy. Hej? Čiže ja učím ľudí tomu, aby jedli všetko, ale tak, aby tá strava bola v prospech ich trávenia, aj toho ich komfortu a celkovo energie a vitality. Ďakujem veľmi pekne. Bavili sme sa o trendoch, ktoré frčia internetmi teraz v týchto dobách, ale myslím si, že ten najkrajší trend, ktorý sme tu aj tak celkovo pomenovali, je cítiť sa vitálne, cítiť sa dobre a naozaj dbať. A to si myslím, že je taký trend, ktorý nás spája teraz veľmi, dbať na tie zdroje a lokálnosť možno a naozaj byť taký vedomý toho, čo jeme a od koho to jeme. Určite a už by som dodala len toľko, že teda, viete, keď hovoria ľudia o tom, že však ja jem len to, čo teda jedli moji predkovia, no ako som spomínala tú kvalitu, určite to nebola tá kvalita, ktorú jeme teraz my a hlavne, čo najviac ako keby ovplyvňuje aj naše zdravie, aj vitalitu, je oxidačný stres, výskyt voľných radikálov a v podstate dosť chýbajúce antioxidanty v našej strave na rozdiel od našich predkov, ktorí nemali stres, alebo aspoň taký stres, ako ho máme my. Nejedli, ako som už spomínala, tie priemyselne spracované potraviny a hlavne mali dostatok práve tých antioxidantov, čiže preto mohli aj inakšie vyzerať a inakšie sa cítiť. Je to naozaj tak, je to rozdiel, keď ja sa tam blbý príklad, ale poviem ho, že halušky, keď si dáme na obed my a keď to urobil náš detko, ktorý naozaj celý deň kosil lúku. Áno, a kosil ju tak, že teda sa nestresoval tým, že či vám prídu peniaze na účet, alebo neprídu, že či vám vyjde tento biznis, alebo vám nevyjde. On vedel, že teda potrebuje pokosiť lúku, aby bola tráva, ktorá nakrmí zvieratka, ktoré mu dajú vlastne to všetko, čo on potrebuje. Čiže to bol úplne iný kolobeh, aký máme my, takže sa nemôžeme čudovať, že aj keď jeme to, čo akože zdanlivo jedli naši predkovia, že teda máme úplne inú kvalitu života, ako mali oni. Je to veru tak. Veľmi pekne vám ďakujem. Toto bola Antónia Marčingová. Ďakujem pekne. Ja.